Cinco, facendo. Já saquei, amiga. Por isso ele não se zanglitzka. Não usei. Ah, não. Čemu teraz dáme jesť? Nic som nenavarila. Čemu teraz dáme? Poď. Ako vyzerám? Jak debil. Poďme. Slinček, čo si jedol? Kilo paradajko. Naozaj? Iba paradajky si jedol? Áno. To z Anglicka si prišiel, ale paradajky ješ! Paťo? Hej! Nechaj ma! Čo to robíš? On nie je môj syn! Čo? Je to tvoj syn, nevidíš, ako sa na teba podobá? To nie je môj syn! Vypadni! Poď, synček, dám ti paradajky. Zas paradajky? Potom ti dám papriku. Čo? Na koho pískaš? Čo, ja som pes? No dovol. No dovol? Ty krava! Ty debil! Ty krava! Čudák! Šťutka! Psychopat! Hlúpania! Počkaj! Čo chceš, ty krava? Máš peniaze? Mám, a prečo? Zaplať mi a budem tvoja. Ja mám lepší nápad. Aký? Vítaj sa za mňa, som bohatý. Naozaj? Budeš si žiť ako kráľovna. Pane Bože, mám šancu byť bohatá. Sme dohodnutí. To je moja nová manželka. A čo? Teší ma, som slečna bohatá. Ty kráva! Prestaň! Čo to robíš? Zajtra sa idem vydávať. Čo? Ja mám mama, že to mi don't worry. Poďme teraz. Yo no voy a esconderme de ti y ocultar mis sentimientos. Ya no quiero llorar a escondidas callando el amor que por él yo siento. Muchas veces he buscado sus besos ardientes en la intimidad. Te he mentido tantas veces que ya no quiero seguir ocultando la verdad. Vivo un amor prohibido que roba mis latidos, pero callarlo ya no puedo, porque contigo estoy en cero y él me pone a mí. Soy insensible a ti. To čo si spravil? Vypadni! Pozri, ako vyzerá! No dovol! Vyzerá ako gumená babika. Čo? Čo mi povedala? Otec, to čo si spravil? Ty buď ticho! Hrubý hlas! Na neho nekrič! Čúvaj sám, dajte mi tie peniaze a vy si žite ako chcete. Aké ty peniaze chceš? Veď on nemá ani cent.
Ratujem ťa. Ty potecho! To si nemala! Ty nejaký môj ty! Ty nie si môj syn! Ja ťa zabijem! Prestaňte! Ale čo? Prepáč mi tu! Mala som šancu byť bohatá! Last.